Dubravský festival remesiel a Čerešňový Juniales 24. až 27. júna. Zábavné podujatie pre celú rodinu. Srdečne pozývam všetkých Dubravčanov. 24. júna otvárame drotársku výstavu, veľmi zaujímavú, sú to dubravskí drotári. 25. júna, čiže v piatok, tu budú rezbári z viacerých častí Slovenska, budú vyrezávať z veľkých klátov sochy motorovými pílami, ale bude tu asi 15 remeselníkov s najrozličnejšími remeslami, budú robiť ukážky, čiže si ich môžete odskúšať. Samozrejme, že bude gastrozóna s tradičnými jedlami. Sobota, tam by som odporúčal jednak detské predstavenie a taký väčší koncert, to je kapela Dora, ktorá hrá také rokovo-folklórne veci, čiže folklór, ale v rokovom prevedení. A v nedeľu, samozrejme počas celých týchto troch dní, budú ukážky remesiel. A v nedeľu bude ďalší program, do obeda zase divadielko pre deti, to je tiež také tradičné. A po obede ľudová hudba Dudíci, kde časť tejto kapely je z Dúbravky, takže Dúbravčania ich iste poznajú.